Top 6. Fakty o zvieratách. Medúzy nemajú mozog ani sódce, ale dokážu prežiť milióny rokov. Krokodily nemajú jazyk. Je prilepený na spodnej časti úst. Netopiere sú jedinými lietajúcimi cicavcami na svete. Tučniaky majú kolená, ale sú ukryté pod perím, preto vyzerajú, ako by len skákali. Koaly spia až 20 hodín denne. Žirafy majú tak silný tlak kóvy, že ich srdce váži až 17 kg, aby dokázalo pumpovať kôv až do hlavy.